V poslednom čase veľa riskujete. Celá moja práca je taká. Viem, no by ste pri veľmi popustili opraty. Uvažuje sa o vašom preložení. Aj nervy vám povolujú. Počúvate ma? Je to vo veľa odrazu. Čúvate? Môj charakter práce vyvoláva nebezpečenstvo. Viem, do čoho som išiel, nemám prečo cúvať. Mali sme strach, že sa neudržíte. Smrť toho dievčaťa. Zajtra odchádzam do Talianska. Našu divíziu preložili do okolia Castellafonte. Preto som prišiel. Podľa našich informácií, kde si v okrese je továreň na radioaparatúry do riaditeľných striel. Vašou úlohou je zistiť, kde je továreň a získať náčety alebo údaje o systéme riadenia a dĺžke radiových vln. Navrhli mi prejsť do služieb SS. Neprijímajte. Zviazol by vám to ruky. Sústrete všetky síly na splnenie úlohy. Termín vám nedávame. Čím skôr budete hotoví, tým lepšie. Vždy som túžil po takejto soche. Nemali by ste byť skúpi, barón. Kurt, všetko je pripravené? Môžeme ísť, herr Oberleutnant. Nič viac mi nepovieš, okrem toho, čo si mi písal. Miller viedol vyšetrovanie, no bez výsledku. Majiteľa auta sa nepodarilo zistiť. Všetky pokusy boli márne. Na pohrebe som bol s Kubisom. Pochovávali ju pred západom slnka. Na chvíľu sa mi zdalo, že má Kubis krvavé ruky. Pred 4 hodinou sa pýtal na teba Evers, či si už došiel z Paríža. Pôjdem za ním. Tak
Čo ste mi priniesli od môjho priateľa? Generál Gunder odkazuje. Povedzte svojmu generálovi, že môj zdravotný stav sa značne zlepšil. Trvalé liečenie nutné. Čo skoro mu o všetkom napíšem podrobnejšie. Považujem podnebie Severného Talianska za prospešné jeho zdraviu. Odporúčam mu využiť túto príležitosť a starostlivo sa liečiť. To je všetko, herr generál. Taliansku je prevrat, Mussolini je uväznený. Na čele armády a vlády je Badoglio. Partizáni sú oveľa aktívnejší ako vo Francúzsku. Je potrebné, aby ste sa čím skôr oboznámili so situáciou. Odporúča využiť liečenie. Ľuďom sa zdá dobre tam, kde nie sú. Som vám vďačný, herr Oberleutnant. Teraz si oddychnite a zajtra sa hláste do práce. Bude jej až. Chcel som ti dať čo zohnať, ale nič som nenašiel. Dnes prenocuješ u mňa. A čo Miller? Henrich, už som sa ťa chcel opýtať. Si poriadny človek a kamarátiš sa s Millerom. Ťažko by si ma pochopil. Tvoj otec je mu zavoľačo zaviazaný. A teraz čaká povýšenie a kríž je ešte bezočivejší. A Kuby si sadol na šéflekára nemocnice Matinio. Šéflekárom je Talian? Iba po otcovi, ale je to výborný chirurg a dobrý človek. Odmietol dať Kubisovi morfium a za toho ten netvor prenasleduje. Chce, aby doktor robil akési pokusy s uväznenými. To sú Garibaldiovci, čo sme tu nebolo ešte noci bez prestrelky. Čo robí nemecký vojak, keď sa strieľa? Bojuje! Prečo nebojuje, svinia? Prečo nikto nevie, kde je herr Goldring? Kde je herr Oberleutnant Goldring? Nevieš! Ako to odpovedáš dôstojníkovi? Tak, ako ma naučili. Rotefiller! Oznámte herr Millerovi, že baron von Goldring ho prosí, aby hneď vyšiel. Čo sa stalo? Chcem sa opýtať, herr Miller. Odkedy sú v službách SS chrapúni, ktorí urážajú dôstojníka? Potom ho naučím zdvorilosti. Nenadarmo otec spomenul, že sa unáhlil, keď vám vyslovil vďaku. Tak už aj vojaci SS zabúdajú na svoje povinnosti, herr Miller.
Henrich, prosím vás, ujistím vás, je to ojedinělý případ. Přece naše úprimné přátelství nemůže pokazit taká hloupost. No dobré. Zabudněme na tento incident. Vyprvatel cez dvor k zadnej bráně. Rozkaz, herr major! Baron, těší ma, že vás můžem konečně privítat v novém působisku. Práce bude dost. Hlavné velení nám uvolnilo ruky. Nemusíme se dlouho paprat s civilistami. No, jsem přesvědčený, že každý z nich je partizán. Jsem tu niekoľko dní a už mi ustrelovali auto a zabili šoféra. Co jste podnikli? Máme málo lidí. Ale my dvaja, Henrich, usporiadáme takú poľovačku na tých Talianov. Na teraz verbujem agentov z ich vlastných radov. Ten je najaktívnejší. Nestačím na všetko. Preto chcem, aby ste prešli k nám. S generálom Eversom som už hovoril. Bezo mňa? Pochopte, Henrich, nemohol som čakať. Nutne potrebujem vašu pomoc. Navalili mi ešte aj ochranu akéhosi dôležitého objektu. Chcel by som zveriť ochranu továrne vám. Len vonkajšiu ochranu. O vnútornú ochranu sa stará zvláštna jednotka majora Štengela. Drahý Henrich, bol by som vám do smrti zaviazaný. Povedzte, Hans, prečo sa chcete zbaviť zodpovednosti za objekt? Budem úprimný. Pred pár dňami sa v závode našiel leták. Komunistický leták. Veď sa má tak. Ak sa niečo dostalo do závodu, môže sa práve tak dostať aj zo závodu. A toto niečo môže byť práve tak dôležité, ako to, čo strážime. A koho potom budú brať na zodpovednosť? Millera. A vy ste sa rozhodli navariť tú kašu mne? Generál Berchtold je predsa váš otec, Henrich. A továren je pod osobným dozorom generála Berchtolda. Otec sa vám chcel odvďačiť dôverou. Veď ste mu preukázali službu. Povedal vám? Lorchen mi písala. Pozdravuje vás. Odovzdajte baronese moju najhlbšiu poklonu. Ani si neviete predstaviť, ako sa teším, že ste to tak prijali, Henrich. Obával som sa. Ale pravda, bola to čistá práca. Šoféra som poslal na východný front. Ste majster na takéto veci. Ako náhle mi generál major poslal list, ktorú ma poveril tou akciou, navrhol mi odpratať mademoiselle Moniku bez zatknutia. Mademoiselle sa chodievala bicyklovať. A čo? V ten deň, keď ste odišli do Paríža, niekam šla. Sadol som do auta, stálo vždy pripravené. Teraz, keď už všetko prešlo, môžeme sa na veci pozerať triezvo. Zachránil som vás od veľkých nepríjemností, Henrich. Keby som bol tú partizánku zatkol, pri vyšetrovaní by bolo vyšlo najavo. Sadol som do auta, stálo vždy pripravené. Ten deň, keď ste odišli do Paríža, niekam šla. Sadol som do auta, stálo vždy pripravené. Sa vyspať. Hľadám baróna. Vidíte, že tu nie je. Hľadám baróna. Vravím vám, že nie je tu. Vyspíte sa a potom príďte. A kde je barón? Nezabijete človeka, herr Hauptmann. Potrebuje morfium. Čo to nechápete?
Potrebuje. Prinesli ste barón. Čo je s tebou, Henrich? Ochorel si? Cítim sa veľmi zle. Ďakujem, herr barón. Ako sa vám odvďačím. Budem sa za vás modliť. Prinesli ste mnoho toho zázračného elixíru. Straťte sa. Nevidíte, že barón je chorý? Já mám se ještě s herr barón. Dobré, až barón vyzdravě. Já mu chci poděkovat. Co ti je? Karl. Víš, kdo zabil Moniku? Miller. Nebyla to náhoda, mal na to speciální auto stále připravené. Odkiaľ to vieš? Práve sa mi chválil za svojou čistou prácou. A ty si ho neodpráskol ako psa? Čo to hovorím? Henrich, daj mi slovo, že nepodnikneš nič, kým sa neporadíš so mnou. Sľubuješ mi to? Odvez ma na zámok. Sľubuješ? Nemal by si bývať tak ďaleko. Grof Ramón je dobrý priateľ môjho otca. A má mladú neteľ, veľkú hriešnicu. Väčšiu, než sa svedčí na mladú vdovu. Zavolal som toho Matinyho. Nie som chorý. To nič, aspoň sa zoznámite. Vidím, budeš dobre strážený, aj pred Máriou Luizou. Ale pozor, major Štengel chodí sem na ryby. A dosť často. V takom veku ochorieť, barón, to je priamo zločin. Musím sa priznať, ale som celkom zdravý. Nehnevajte sa, že som vás obťažoval. Ale veľmi som túžil zoznámiť sa s vami. Nepáči sa mi, ako vyzeráte. Je to len prirodzená reakcia organizmu. To už nechajte na mňa. Musíte si odpočinúť. Je tu krásne okolie.
je to vášmu zdraví. Já doufám. Aký krásný by mohl být život. Aký krásný bude po vojně. Myslíte? Verím. Škoda, že jsme se skôr nezoznámili. Nevadí. Můžeme se stretat častejšie. A nielen pri chorobách. Herrschaften, dá se vás volat, aby jsme se oboznámili se situací v severnom Taliansku. Maršál Rommel opustil africký kontinent a Angloameričani zaktivněli. Obsadili ostrov Pantelerio mezi Afrikou a Sicíliou. Už vtedy jsme byli překvapeni správaním se talianských vojsk. Talianská posádka se vzdala po prvých výstřeloch. A i na jiných úsekoch talianské posádky, dezorganizované Badoliovým rozkazem o demobilizaci, zložili zbraně. V souvislosti s tím nám uložili zodpovědnou úlohu. Operaci musíme uskutočnit rychle a důsledně. Do troch dní máme odzbrojit talianskou armádu. Každá divízia uskutoční operaci v pridělenom okrese. Martino! Martino, počuješ? Přišel jsem na návštěvu. Trochu jsem si zdriemol. Měli jsme ťažkú noc. Nebudil by som ťa, ale kapitulácia talianská. Čo? Rozkaz znie do troch dní odzbrojiť taliansku armádu. A čo bude teraz s tebou? Neviem. Možno ma budú demobilizovať. Musím už ísť. Vezmi si moje auto. Kur! Odvez signora Matinyho do nemocnice. Môže ma odviesť 5 kilometrov za Castellafonte. Dnes nepotrebujem auto. Goldring. Dobre. Prídem. Kurt, priprav auto, hneď vyrazíme. Von Goldring, vezmite si dvoch automačníkov a čo najrýchlejšie choďte do Parmy. Prezvete sa, ako je u nich. Odtiaľ choďte do Chateau Delfino. Rozkážte im ihneď nadviazať spojenie s divíziou. Prepáčte, herr generál. Čo sa mám dozvedieť? Vy nič neviete? Herr Hauptmann, ešte som nestačil informovať Goldringa. Budem stručný. Ide o to. Talianské vojska sa dozvedeli o odzbrojení. Niektorí sa vzmúrili, iní ušli do hôr. Spojenie s Putmi je prerušené. Prišli správy, že sa na mnohých miestach bojuje. Je to jasné? Jawohl, Herr Oberst. Dovolíte, Herr generál? Nestrácajte ani chvíľku. Výsledok hláste okamžite mne. Alebo veliteľovi štábu. Už som myslel, že dnes neprídete.
Kvůli generálovi dnes pracujeme. Kvůli tým prekliatým Talianom? Ještě jich neodzbrojili? Trochu skrotli, ale situácia je znepokojujúca. Po čtvrté musím byť na štábe. Tak potom nestrácajme čas. Herr Major, Herr Major, pani Grovka vám toto posiela. Viete sa skvele ovládať, barón. Dostať list od takej dámy, ako je Mária Luisa, a neprečítať si ho hneď. Velitel štábu, přijďte hned ku mně. Horucí čaj s citronem. Trpnu nohy a hruď mám ani v kleštěch. Nervy povolují. Chirurg Matýny se dobře vyzná v nervových chorobách. Teraz je to času. Treba verbovat dobrovolníků. Divízie Monte Rosa a Grand Paradiso žijí už len v názvoch. Vaterland už nemá vojaků. My si to nemusíme zakrývat. Doteraz máme 300 vojakov. Treba začať s propagandou. Musíme u Talianov vzbudiť túžbu bojovať po boku našich vojakov. Na to by sa najlepšie hodil grof Ramoni. Je rozumný, prefíkaný a nie zlý rečník. Ale neviem, či sa dá prehovoriť. Musíme to zkusit. Major byl nepozorný. Nechal se strhnout vášně, ošmykol se. Když jsem ho vytěhol, byl bezvědomý. Dostane se z toho? Teraz už ano. Ale pár dní musí zostať v posteli. Kde je moja uniforma? Suší se. A dokumenty? Leště pokojně. Tu jsou. Pane
Tam, tam! Grovka, vy? Ako jste se sem dostali? Ty jsem se začala dusit. Potom, ako by som upadala do čiernej priepasti. Nemohla som sa zobudiť. Viac neviem nič. Kurt, zavolaj Millerovi a generálovi. Karl. Starého grófa, plukovníka Funka a majora Štengela s celou strážou sme odviedli ako rukojemníkov. Za každého zastreleného rukojemníka s parmi obesíme všetkých vašich. Veliteľ oddielu Garibaldiho. Baron, chceme vás poslať ku Garibaldovcom. Viem, je to prekvapujúce. Musíte vyhľadať veliteľa oddielu a vyjednávať o výmene rukojemníkov. Rukojemníkov s parmi sme ochotní prepustiť. Ak by nastaly komplikácie, žiadateľ majora Štengela. Dovolím si poznamenať, herr generál, že ak budeme žiadať iba Štengela, vzbudíme ich pozornosť. Máte pravdu. Treba sa tváriť, že nás zaujíma iba grof Ramoni. A čo si o tom myslíte vy, baron? Poznám partizánov z Bieloruska. Sú hrdí a nedovolia, aby sa ublížilo ich vojenskej cti. Ak tam pôjdem k ním sám, tak to budú brať ako urážku. Treba poslať oficiálnu delegáciu, hoci len dvoch ľudí. Myslím, že herr Goldring má pravdu. Herr Müller by mohol byť ten druhý. Herr Müller je príliš populárny medzi partizánmi. Hoci neviem o lepšom spoločníkovi. Ale pre tento prípad na východnom fronte vyberú lekára alebo kniaza. Čo keby sme poslali šéflekára Matinyho? Matiny je tunajší a je nám oddaný telom aj dušou. Lepšieho parlamentára sotva nájdeme. Vezmite si Matinyho. Aká krása, aké ticho. Tak tu stáť, zabudnú na celý svet a kochať sa. Ale tu treba bojovať. Hľadáme parlamentárov z oddielu Garibaldiovcov. My sme. Sme parlamentári zo štábu divízie generála Eversa. Oberleutnant von Goldring, šéflekár Matiny. Viete, prečo sme prišli? Nie je ťažké domyslieť si. Sľubujeme výmenu rukojemníkov. Prepustíme toľko rukojemníkov, koľko vy. Jeden za jedného? Tak. Tak potom musíte počkať, kým nachytáme toľko dôstojníkov, koľko je u vás zavretých našich ľudí. V mene veliteľstva vás upozorňujem. Prišli ste určovať podmienky? U nás platí len jedna podmienka. Vydáte našich 54 a my vašich. Počkajte, prišli sme vyjednávať. Neobchodujeme s ľuďmi. O vašej podmienke musí rozhodnúť veliteľstvo. Treba ju prijať. Nepovedali svoje mená? To sú detaily. Skončíte to hneď zajtra. Ne, herr generál, medzi rukojemníkmi v Parme je chlap, ktorý sa zúčastnil na výrobe letáku. Mohli by sme sa niečo dozvedieť o tlačiarni. Ponechajme si ho. V tom prípade výmenu rukojemníkov dokončíte vy, Hans. Garibaldiovci dodržia slovo, a hoci ktorého z našich môžu obesiť.
Hoci aj majora Štengela. Nie, nie, nejaké riziko. Viete, ako veliteľstvu záleží práve na majorovi. Odovzdajte im všetkých. Tak, tu je to sľúbené prekvapenie. Môžete sa obrátiť, Henrich. Vidím, barón, že prekvapenie na vás zaúčinkovalo. Čo? Nech sa páči, zoznámte sa. Parlamentár Garibaldiovcov. Signor Antonio Mentarocci. Diplomati sa opäť stretávajú, čo? Pravda, za iných okolností. No čo, časy sa menia. Áno, signori. Časy sa menia. Na to by ste nemali zabúdať. Odviesť! Priznám sa, Henrich, som sklamaný. Myslel som, že vám urobím väčšiu radosť. Nemám rád špinavú robotu. No váš talent, Hans. Ako sa vám ho podarilo chytiť tak skoro? Mám teraz tá uši a oči. Zorganizovať výzvednú službu medzi partizánmi za taký krátky čas, no? Na vášho génia. Viete čo, Hans? Zavolajme Kubisa a oslávime to v trojici. Kubis teraz vypočúva toho parlamentára. Treba ho zahorúca. Chcem poriadne pritlačiť Martiniho, s ktorým ste sa tak neopatrne zoznámili. Martini je veľmi statočný človek. Aké spojenie by mohlo byť medzi ním a tým Monta Mentaročím, to ukáže výsluch. Zatiaľ vám ešte nič nepoviem. Ale Mentaroči mi dá dôkazy. Podliak. Jednému z nás neodpustím, že chodí ešte po svete. Predstav si, Martini na výsluchu u neho. Alebo u tvojho Kubisa. Vyčítaš mi, že sa s ním priatelím. Vidíš, ako sa mi to zišlo? Zajtra idem k Funkovi na obed. Nešiel by si so mnou? K Funkovi? Zajtra je nedeľa. Mohol by som. Vieš čo? Pozvime aj Millera. Ale Kurta neber. Šoferuj sám. Dobre. Prenosujte u mňa. Už je neskoro. Stmieva sa. Ja nemôžem. Včas ráno musíme byť s Goldringom u generála. Vy zostaňte u plukovníka, Hans. Zajtra vás dá odviesť. Naozaj, prečo by ste sa ponáhľali? Spolu sme prišli, spolu odídeme. Teraz nie je nebezpečí na cestách. Za žarty, Herlitz! Henrich! On sa zbláznil! Vezmite mu tú zbraň! Henrich, Baro, čo som vám? Ja... Čo? To nie je možné. Henrich, budem sa sťažovať!
Napíšem Berchtoldovi. Jsi se zbláznil? To je nič. Možno dostaneme ještě medailu za zranění. Věděl jsem, že mě budu podozřívat. Nebudem nič tajit před vámi. Můžem upozornit partizánům. Ale v prípade parlamentárov som to nebol ja. Dúfam, že mi veríte. Teraz ma však trápi Mentaročí. Čo myslíte? Ako by sme mu mohli... sa traja zhromaždia v mojom mene, tam som ja s nimi. Zviezd je Kuby zábožne naladený. Volovina. Uvažujem, či by som znovu nemal zmeniť oblečenie. Bol som farárom, som dôstojníkom a teraz... Dnešok nevešti nič dobrého. Zas niečo nepríjemné? Zvestoval som vrchnostiam smrť sluhu Božieho Johana a oni prikazujú. Plňte jeho povinnosti, kým vám pošleme nového veliteľa. Hermajor Lemke. Lemke? Lemke. Bude mojím šéfom. A tak môj postup sa odkladá na neurčito. Sa máte, signor Martini? Hovorili sme spolu o medicíne. Signor Martini hovoril o veľmi zaujímavom pokuse. Rád by zopakoval svoj experiment. Zaklínam vás, barón. Nevravte o tých ohavnostiach. A stojili ste na tom. Myslel som, že sa zaujímate o vedu, nie? Baron von Goldring. Je to... No proste... Nenachádzam slovo. Viem, že sa neodvážite požiadať Kubisa, preto ho žiadam ja. Martini potrebuje človeka, na ktorom by previedol svoj experiment. A keďže je to nebezpečné. Rozumiem. Máme dosť takých králikov. Ochotne vám dám prvého, čo sa mi natrafí pod ruku. No vidíte, Martini, že sa to podarilo. Ja sa uspokojím s tým, že mi dovolíte zúčastniť sa pokusu. Ale duch mojho nebového šéfa protestuje proti takýmto suchým karom. Ja mám celý večer voľno. Koľko? No, za spokojný Millerov odpočinok takých... 50 mariek. Tak o všetkom sme sa dohovorili. Ja odchádzam, ale duch môj zostáva s vami. Aj tak vám celkom nerozumiem. Keď sa traja poriadní ľudia dozvedia, že štvrtému hrozí nebezpečenstvo. Antonio Mentaroči. Signor, signor, grovka vás čaká. Máte k nej prísť. Povedzte vašej pani, že hneď prídem.
Ozaj, Kurt. Odovzdal si grovke listo, ktorý som ti dal, keď som odchádzal do pár Mirokova s partizánmi. Grovka už spala. Dal som ho Líbii. Tak dobrú noc, Kurt. Lídia je fajn dievča. Ste nezdvorili, že ma necháte tak dlho čakať. Umieram od zvedavosti. Je pravda, že Millera zabili a Herlud je ranený? Áno, madam. O, potom si mimoriadne cením, čo ste urobili pre majora Štengela a pre môjho strýca. Veď tie zvery ich mohli aj zabiť. Som vám stále službám. Sľúbil som, že budem vašim rytierom. Ale veľmi zle si plníte svoje povinnosti. Prídete len, keď vás sama pozvem. Počujte, ste vy vôbec chlap? Jak sa mi vidí. Žiť pod jednou strechou s mladou ženou a byť k nej celkom ľahostajný? Maria Luisa. Za trest pôjdete zajtra so mnou k Lerovcom. Pozvali ma na obed. Čo na to povie baron Štengel? Aspoň bude vedieť, že si darmo brúsil zuby. Tak ja mám hrať úlohu. Úloha závisí od herca. A od toho, nakoľko dokáže strhnúť partnera. Taká hra je príliš nebezpečná. Bojíte sa? Nebezpečná pre moju nevestu. Chuderka Lorchen. Tak zajtra vás čakám. Lero má dceru, ktorá sa chce veľmi vydávať. Možno si vás chytí. To sotva. Ale mám priateľa, ktorého by som rád oženil. Oženiť sa? Ja, čo by som všetky Venuše, Diany a ostatné bohyne vymenil za ampulku Morfia? Na kýho čerta by mi bola žena? Nehovorím, že potrebujete ženu. Potrebujete Veno. Ale mne ste dlžní okolo 5000 mariek. Herrgott. Dvojročný plat. Prišiel čas, keď všetci musíme rozmýšľať o svojej budúcnosti. Ale keď to ani nie je to takej ženy. Dcera inžiniera Lera. Toho, čo robí na tej tajnej zbrani? Jej otec ma nezaujíma. Ide o ňu. Trošku je chudorľavá, ale po prvom dieťati sa spraví. Nehovorte o takých nemravnostiach, deti. To ja nikdy nebude mať. A Veno. Totiž, má nejaké Veno? Nesmiete hneď hovoriť o peniazoch. Nejaký čas musíte hrať zalúbeného, darčeky, kvety. No, áno, ale to by potrebovalo nejaké prachy. Ak chcete, som ochotný investovať do firmy. Kubis Lero. Áno. Tak mi dajte 30 mariek. Pôjdem porozmýšľať o slastiach rodinného života. Váš priateľ je z toho smutný. Všetci plačeme za svojou slobodou. Čo vás priviedlo tak zavčasu? Muži sú v tých najjednoduchších veciach najbezradnejší. Keby sa barón Štengel dozvedel. Treba ho naučiť, že ste neoddeliteľná súčasť mojej výbavy. Neurýchľujete príliš udalosti?
Držím sa zásady. Neodkladaj na zajtra, čo môžeš urobiť dnes. Vaša snúbenica urobila nenapraviteľnú chybu. Keď sa nevydala hneď po zásnubách. Že som vošiel tak neočakávane. Čertober. Čo nového? Zápisnica o Mentaroči o smrti je už podpísaná. A Mentaroči je už dávno v horách. Čo? Kedy? Na husvite. Vravel som ti, aby si ho pustil len vtedy, keď ti poviem ja. Ale prečo sme ho vydrapili gestapákom? Hádam preto, aby sme ho pustili, či nie? Ale zajtra provokatér, ktorý už raz udal Mentaročiho, bude hlásiť novému veliteľovi gestapa. Mentaroči je živý a zdravý a je medzi nami. A Lemke začne vyšetrovať. Nájde zápisnicu o smrti Mentaročiho. Aký som ja len idiot. Vieš, kde išiel Mentaroči? Máte sa niekde stretnúť? Podali sme si ruky a šiel. Situácia je vážnejšia, ako si myslíme. Lemke má zápisnicu o smrti a chlap žije. Kuby sa odvolá na nás, to je jasné. A Lemke si utvorí názor, že existuje organizácia, ktorá pracuje s partizánmi. Už ma raz podozrieval. Bonvi, v súvislosti s atentátom na plukovníka gestapa Gardnera. Pôjdem k Lemkemu a vezmem všetku vinu na seba. Blázon. Dočkať sa konca vojny a teraz sa sám. Je to jediné východisko. Netáraj. Pôjdeš k Blicovi a všetko mu povieš. Zakazujem ti čokoľvek podniknúť bez môjho vedomia. Rozumel si? Zavolaj Lídiu a dávaj pozor, nech nás nikto neruší, ani ty. Posaďte sa. Lídia, je mi ľúto, ale musím vás odovzdať gestapu. Prečo? Nič som neurobila. Nepretvarujte sa. O tom rozhodne súd, ktorý mal súdiť Mentaročiho. Keby nebol ušiel. Poznáte ho? Je to môj otec. Tak vy ste upozornili o našom príchode ako parlamentárov. Prečítali ste lístok, ktorý vám dal Kurt? Kurt s tým nemá nič spoločné. Potom rozhodne gestapo. Pustili ste otca s partizánmi do zámku, aby vzal rukojemníkov. Zachránila som nevinných. Otec na slobode. Chytili ho raz, chytia ho aj druhý raz. Náš agent sleduje každý jeho krok. Možno, že práve jemu tvoj otec vysvetľuje podrobnosti svojho úteku. Spod hustých obrov ho sledujú dve pozorné oči. To nie je možné. Neveríte? Bol druhým parlamentárom partizánov pri našom vyjednávaní. Strýko Viktor? Lídia, musíš i hneď upozorniť otca. A to čím skôr. Nebezpečenstvo hrozí aj doktorovi Matinimu. Choď.
gestum dominum nostrum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Famulos tuos, et semina semen vitae in mentibus eorum, ut quicquid grosso utilitate dice, hoc facere curia, per nomine nostri Iesu Christum, recuperator mundi, fili mundum unigenitum, qui tecum in vita eterna, unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia secula seculorum. Beati omnes vittime Domini, triambula divis eius, labores manu tuari, triamantu carus, beatus est, et benedicti eri, Uxor classi perdibus abundans, dilata in os bonus tue, fili in secum opere voluntaro, in circo et de... Hneď odcestuj do kúpeľov, Jozef. Oberskun sa práve zastrelil vo svojej kancelárii. Dostal telegram z Berlína? 5 minút pred smrťou. Radili mu odcestovať do kúpeľov? Áno, hneď. Oznámte to majorovi Lemkemu. Čo si o to myslíš, Henrich? Nevieš si to nič dobrého. Veliteľ divízie generál poručík Evers a veliteľ divízneho štábu Kunst sú obvinení zo sprisáhania a atentátu na Führera. Oboch som mal predviesť na hlavný štát. Vy, herr Oberleutnant, pôjdete so mnou na štáb Severného okruhu. Javol, herr major. Lerov geniálny vynález treba zachovať pre budúce generácie. Ak Nemecko vojnu prehrá, už ju prehralo. Ale keď... Ja sa nevyznám v technike. Viete, čo vás čaká? Sofino venuje maličkosť. Okrem toho vám odpustia vašu účasť v gestape. Stačí odfotografovať plány. Ale keď... Ja sa nevyznám. Ide o vašu budúcnosť. Chcem len vaše dobro. Boli ste povýšení. Poverili vás vysokou funkciou, ale nechovajte sa tak, ako by ste sa mali. Naposledy sa chcem s vami dohovoriť. A čo chcete? Zhodu v práci. Mám svoje povinnosti a úlohy. Potom sa budem musieť sťažovať. To ste už urobili. Čo chcete viac? O tom nebudem rozhodovať, ja ohlásim to na hlavný štáb. Ja plním rozkazy hlavného štábu. Som veliteľom okresu a ručím zaň, za celý. Aj za vás, herr Lemke. Uvedomte si to. Musíš okamžite zmiznúť. Čo sa stalo? Matýnyho som už upozornil. Poď rýchlo so mnou. Nemám nič zbalené. Na to nie je času, každú chvíľu je tu gestapo. Baron zoslepuje vás vďačnosť u Goldringovi. Ale on vás zničí aj služobne, aj osobne. Zaujímavé. Mňa, starého agenta? No. Pokračujte. Prvá príčina. Plány Alfreda Lera. To čo myslíte, že chodil k nemu len tak na pečené pstruhy? Ďalej? Mária Luisa. Čo máte s Grófkou? Nezbadali ste, že jej vzťah k vám značne ochabol? Goldring mi čítal list svojej snúbenice, kde mu vyčíta jeho pletky
s mladou grovkou. Čo chcete odo mňa? Zatýkač na Goldringa. Ty chceš cestovat? Ano, můj fater. Do Švajčiarska. Ujist. Ani by som to nenazval útekom. Všetci utekáte. Všetci. Ako potkani. Ako potkani stopiace sa lode. Ale loď sa naozaj topí, herr generál major. Nie som s tebou spokojný, Henrich. Viem si predstaviť, po Lemkeho hlásení... Lemke navrhoval zaistiť ťa. Očakával som to. A kde je tvoj priateľ Matýny? Neviem, Matýny mi nechal lístok, že odchádza. Pracuje v partizánskej nemocnici. A kde je Lyc? Lyca som poslal do Švajčiarska, počítam s ním po vojne. A ty sa nastávaš, že ja budem kryť tvoje priestupky. Ja, Wilhelm Berchtold. Nie, ale myslel som, že človek širšieho rozhľadu vie rozoznať pravdu od klamstva. Kam si chcel ísť? Glorken. A vkladnú knižku máš pri sebe? Je v úschove švajčiarskej banky. Zajtra ráno na úsvite odídeme spolu do Švajčiarska. Zajtra sa očakáva kapitulácia. Musíme vyhodiť do vzduchu továreň, kde sa vyrábali rádio stanice pre riaditeľné strely. Potom už nikto neodovzdá tajomstvo do rúk nepriateľom. Viem. Lero mi čo si vravel. Chceš povedať, nebohý Lero. Už nie je to toho, kto by prezradil tajomstvo. Ostáva len vyhodiť priehradu nad továrňou. Dnes v noci prestane existovať továreň, aj ľudia v nej. Nemáš nejaký koniak? Barón, vysvetlite mi, prečo ma nechcú pustiť z vlastného zámku. Ja som zakázal. Ale akým právom? Dovolte, prosím, zoznámte sa. Môj tesť, generálmajor Berchtold, grófka Maria Luisa Ramoni. A zda mi generálmajor vysvetlí... Opakujem, nikto nesmie opustiť zámok. Pyšná potomkyňa grófa Ramonio. Je nevestou baróna Štengela. Pletka. Nájde si inú. Nemáš kúpeňu. Zákupníci robia čosi okolo zámku. Spoj sa s Lidiou. Povedz jej, že dnes večer vyhodia priehradu a elektráreň do vzduchu. Áno. Ja sa pokúsim vymeniť stráž na priehrade. Urobíš to? Urobím. Ale ako sa dostaneš zo zámku? Je tu východ, o ktorom gesta nevie. Tak bež. A už sa sem viacej nevracaj, rozumieš, Kurt? Továrni je vzbura. Domobrana je odzbrojená. Bojuje sa s vonkajšou strážou. Čo ste podnikli?
Všetko som poslal na pomoc Kobisovi. Čo je to všetko? Roda horských strelcov, dvečaty parašutistov a jednačata domobrany. Kilometre nad Castella Fonte je priehrada a za ňou veľké jazero. Podľa mienky špecialistov voda stačí na zatopenie továrne a celej dediny. Treba len spomaliť tok vody, aby sa udržala v údolí aspoň 5 hodín. Ak vyhodíme skalu, na ktorej je zámok, rozvaliny zatarasia dolinu a dosiahneme žiaduci efekt. Priehradu vyhodíme 00:30 a zámok 10 minút predtým. Za to zodpovedáte Vilemke. Henrich. Javol. Ty prevezme stráž na priehrade a vy, major, vedenie nad obliehaním závodu. Po skončení akcie postrieľať každého, komu by sa podarilo vyplávať. Zámok patrí mojej neveste. Viem, ale nemôžem za to zastaviť akciu. V zámku sú vzácne zbierky. Je to veno... Teraz neprichodí premýšľať o neveste. Vezmete si príklad zo mňa. V zámku je môj dobrý priateľ Ramóny. Ani toho som neupozornil. Choďte. Choďte! Krasujú sa ti ruky. Nalej si. Keby sa vojna predĺžila o niekoľko rokov, bol by som kľudný. Ale teraz, keď treba počkať pár hodín... Signor generál, nerobte to. Veľmi vás prosím, nevyhoďte zámok. Vy ste jej to povedali? Odneste ich! Pôjde s Hauptmannom. Môj fater. Obesím ho, ak sa ti niečo stane. Čo je, prečo sme zastavili? Ako to hovoríš s dôstojníkom? Ešte slova, zastrelím ťa ako psa. Ešte máme 20 minút. Generál sa ponáhľa. Škoda zámku. Škoda. Už idem. Všetko v poriadku, herr generál. A kde je Schröder? Poslal som ho k tunelu. Hans, choďte za Schröderom. Vieš, čo mi prišlo na Obraz Nerona, ako sa díva na horiaci Rím. Neľutujete tisícky ľudí, ktorí sa onedlho utopia na váš rozkaz? A koho mám ľutovať? Každý z nich mal matku, ženu, deti. Ešte slovo a odstrelím ťa ako psa. Henrich, pomoc, Henrich! Nerozsilujte sa, senior generál. Vaša stráž je na onom svete a čaká len na vás. Henrich, pomoc! Kto ste? Grigori Pavlovič Gončarenko. Kapitán sovietskej výzvednej služby. Pozor! Thank you.
Vzkam. Domov.